čau, dneska je další video a dneska bude ochutnávka Pringlesík. Bakon. Slaninové. Jaké slaninové? A to je slanina. Bakon je slanina. Hej? No. Takže ochutnáme slaninkové bakon z Pringles. A je tu aj Miška, ktorá si robí úlohy. To asi bude. A môžeme ísť na to? Ja som to ešte nejedla. Vonia to nádherné. Len ja už som to jedla, bude, takže... Celý diel sú otvorené. Ne? Ja už viem, ako chutné. Dobre. Ňam. Lahôdka. Originálne. Springovsky. Počkaj. Áno, je to slanina. Načaté. A kúpila som to v Candymani. Na námestí. Nie. Si hovorila, že na námestí. Jaj, možno aj nie. Hovorila, že na námestí som kúpila toto. Jaj. Ja som koň. Bola som cez víkend bola v Candymani v Bratislave a vlastne ja som si, neviem, proste ja nejako som ich poprosila. Za chvíľku sa mu bol zvoná. Súkromná chvíľa. Tak počkaj chvíľu. Ježiši, ok, počkaj chvíľu ešte. Ja neviem, že to bolo iba taká malá ochutnávka a tak u ďalšieho videa. Čaute.